Samé dobroty sa tu spomínajú v tej pesničke. Ale s vierou. Základňa pripravená, ženy Horná Ves pripravené, odpotené, nachystané a skláňajú sa k štartovej čiare, pretože bude štart. Ešte počkáme na fotografa, aby nám ho nezostrelili počas útoku. Sklamem, pretože nemáme čo, Láďo. Krič, spoj na mašinu nie je zošrobovaný? Alebo tam bol zásah? V každom prípade tá červená vlajka, to znamená diskvalifikáciu, pretože útok síce ukončený bol,